je 7. mája 2021 a toto je Rezerve a AMPM Day číslo 10. A včera som zaspával s tým, že som naozaj sa snažil čo najmenej pozerať do telefónu alebo notebooku. Pustil som si rozhovor a vyslovene som krásne pri ňom zaspal. A myslím si, že aj vďaka tomu dneska cítim takú úplnú harmóniu a nemám pocit, že mám preplnenú hlavu dátami a nemám ani nejaké pochybné myšlienky v hlave a podobne. Takže vnímam to tak, že bolo veľmi pozitívne to urobiť a do budúcnosti to budem asi robiť tak, že večer si pustím nejaký podcast alebo pustím si len nejaké hlasy a počas toho budem sa snažiť robiť nejakú jogu alebo si pripravím večeru alebo tak. Takže toto by som chcel určite začať praktikovať. Čo sa týka AM a PM, mám pocit, že to dostane človeka do takého stavu, kedy ide na 100%. No a samozrejme, ten stav blokuje veľmi veľa vecí a vďaka tomu, že človek cíti, aké to je ísť na 100%, tak potom automaticky sa zbavuje nejakých vecí a zbavuje sa nejakých vecí, ktoré ako keby mu kradnú tú energiu a ubijajú ho energeticky. Takže zase, není to úplne pre každého, pretože je potrebné veľa vecí zmeniť, ale keď to človek cíti a keď človek naozaj má za cieľ nejak ísť na 100% a využiť plne svoj potenciál, tak je určite geniálny spôsob na to začať brať AMPM. Takže toľko Rezerve a AMPM Day číslo 10 a vidíme sa zajtra.